náhradné diely, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel, motoristickú literatúru a mnoho iného i nemotoristického sortimentu a zberateľských kúskov. To všetko si mohli prezrieť, ale tiež kúpiť návštevníci jesenej motoristickej burzy v Holíči. Členovia miestneho klubu historických vozidiel ju pripravili v areáli štadióna v nedeľu 11. septembra. 9. ročník privítal 1700 návštevníkov, ktorí si mohli vybrať z ponuky viac ako 200 predajcov. Program podujatia organizátori aj tento raz obohatili o výstavu starých veteránov. Viaceré sme na holických motoburzách už videli. Niektoré prišli ich majitelia ukázať poprvýkrát. Dvadsaťdva automobilov a 24 motocyklov si návštevníci mohli nielen zblízka poprezerať, ale tiež prostredníctvom ankety sami rozhodnúť o najkrajšom exponáte. Najviac hlasov v kategórii najkrajší automobil získalo Aero 30 majiteľa Mikuláša Matulu zo Skalice. Za najkrajší motocykel si návštevníci zvolili Javu 500 OHC, s ktorou sa predstavil Tomáš Haba zo Štefanova. Okrem troch ocenených v obidvoch kategóriách odovzdal primátor aj zvláštnu cenu, ktorú získal za unikátny traktor Lance Bulldog jeho majiteľ Jan Nový z Muteníc. Tento traktor je dvojtaktný motor, ležatý, obsah 10,3, rok výroby 1941. Motor musí mít žárovou hlavu, ktorá sa musí nadehřívať, aby sa ako traktor vôbec dal natočiť. Priaznivci motorizmu i historických veteránov sa už teraz môžu tešiť na ďalšiu jarnú motoristickú burzu v Holíči, ktorá sa uskutoční na budúci rok v apríli.